Báli ste sa niekedy, že pri hre na klavíri vás ten klavír zje? Alebo vás napadnú podušky a matrac? Nikde nie ste v bezpečí. Ani v dome na vidieku. Pohodlne sa usaďte, lebo spoločne sa vyberieme do House. Čaute všetci, našu dnešnú hrôzu z roku 77 režiroval Nobuhiko Obayashi, ktorého nepoznáte od nikade, pretože keď som vzal zoradiť jeho film od najpopulárnejšieho, vyhodilo mi práve ten dnešný, čož je mi ľúto, ale aj takých berie autobus. Našich Oscarových hercov nepoznáte nikoho, takže poďme ďalej. Na filme pracovalo štúdio Toho, ktoré robilo aj staré Godzilla, nie tú novú. Keby robili tú novú, tak by nevznikla ako dôsledok jadrového žiarenia, ale priniesol by ju vesmír, veštila by starotových kariet a kričala na Wi-Fi router, keby nejde internet. Pôvodne štúdio ale nechcelo tento film robiť z dôvodu bizárnosti, čož je pochopiteľné, ale keď tento nápad priniesli mladým ľuďom, tým sa to bohužiaľ páčilo, takže poďme rovno na to. Na začiatku vidíme dve z našich hlavných protagonistiek, ako sa rozprávajú v škole o tom, ako strávia letné prázdniny. Spoznávame hneď prvú, takú najhlavnejšiu, ktorá sa volá Gorgeous. Pokora síce môže byť ako žiarovka v hlave, no očividne v našom prípade nesvieti, lebo Helenka sa presunula z Wi-Fi routera na celú elektráreň, díky moc. A druhá sa volá Fantasy. Keď sa jej Gorgeous neskôr opýta, prečo na ňu Fantasy zízala, Fantasy povie toto. Takže vidíme, že úprimnosť na rozdiel od pokory svieti až moc. Dozvieme sa, že Gorgeous pôjde cez leto do Kur so svojím otcom, ktorý sa má vrátiť zajtra z Talianska. A Fantasy pôjde do In, čo sú také tradičné hostince japonské. Dievčatá sa neskôr rozdelia a my vidíme prvú Gorgeous, ktorou čakajú doma hneď dve prekvapenia. Prvé je toto. A potom, keď sa ho Gorgeous opýta, aký suvenír jej otec doniesol, vidíme toto. Kimi. Čiže otec jej za výborný prospech v škole priniesol, prosím pekne, novú mamu, čož určite nie som jediný, komu pripomína Drew Barrymore, ale iba takú light verziu, ktorá sa volá Ryoko Erna. V hlave Gorgeous určite znie ako ty hnusná zberba, čož usudzujem iba podľa jej výrazu. A tu sa prosím pekne pristavme pri tom, ako Gorgeous zahodí darovanú šatku. Veď tá šatka je dramatickejšia ako tohtoročná rúža pre nevestu. Od kohokoľvek by som očakávala, že spraví takýto podraz, ale od Aničky určite nie. Tiež sa dozvedáme, že Gorgeous mama zomrela pred 8 rokmi a Gorgeous sa na ňu veľmi podobá. Následne spoznávame zbytok našich protagonistiek, ktorými je spomínaná Fantasy, potom Melody, Kung Fu, Sweet, Prof a Meg, prosím pekne, ktoré tejto fat-shaming sociopatky tak hovoria iba kvôli tomu, že je stále hladná a trošku plnšia. Vymyslíte lepšiu prezývku? Ja neviem, napríklad Snankzilla? Neskôr za nimi príde Gorgeous a my sa od pána Toga dozvedáme, že In, do ktorého mala ísť Fantasy spolu s dievčatami okrem Gorgeous, bude zatvorený. Takže Gorgeous ako strucu do tej Karuizavy ísť nechce a vymyslí to, že pôjdu k jej tete so všetkými babami. V dome jej tety kedysi bývala mama a Gorgeous si so sebou vezme aj mačku. To si zapamätajte, bude to dôležité neskôr. Dievčatá dorazia do domu, kde ich privíta táto pani na vozíku, ale prosím pekne, pozrite sa ako. Ona by mohla ísť nového Jamesa Bonda. Tu hneď vidíme prvú nadprirodzenú vec a to, keď si dievčatá budú si dať spoločnú fotku, oči mačky zasvietia a foťák vyletí do vzduchu a následne spadne na zem. Ja som si myslel, že svietia iba tie hlbokomorské rybičky, ale očividne aj na zemi máme stále hlbokomorské rybičky, ktoré by mohli zostať pod vodou. Poďme ale na akciu. Potom, ako dievčatá nazvú Meg, že je tučná ako tento melón, nie z bednice, a teta zasvietí luster hlasom, odložia si melón do studne a keď ho Meg pôjde zobrať, spadne do tej studne. Následne ju Fantasy pôjde nájsť a vidíme toto. Hlava sa vznesie a vidíme toto. A potom ešte toto. Hneď 3 úplné bizárnosti v priebehu 15 sekúnd. Fantasy začne kričať a všetky baby sa za ňou dohrnú, aj s tetou, ktorá následne stane z vozíka. Možno to funguje tak aj na iné handicapy, že keď toho človeka vystrašíte k smrti, tak handicap zmizne.
Potom, keď ale vytiahnu ten melón zo studne, tak vytiahnu reálny melón a nie Meg hlavu. Neskôr ide Gorgeous do vane a ostatné naše baby upratujú, teda okrem našej Snackzily. No Sweet vyruší mačka, ktorá ho zavedie do takejto maštale, alebo neviem čo to je, kde uvidí bábiku, taktiež ako mačke zasvetielkujú oči a potom ju to tam zavrie. Na kung fu rúbajúcu drevo potom zaútočí drevo, no tá ho zneškodí pomocou svojho mena, čiže už vieme, kde si v Zajatí démonov 2 brali inšpiráciu. Vidíme, ako teta tancuje v kuchyni, zatiaľ čo dievčatá upratujú, no neskôr mizne v chladničke. Ja som povedal, že to bude jazda. No neskôr sa objaví na strope. Čiže vieme, kto hrá našu tetu. Tom Holland. Následne teta večera ruku, dobrú chuť, a neskôr robí presne to, čo ja, keď si hoci kde spomeniem na nejaký vtip. Gorgeous sa poberie do izby, kde následne vidíme toto. Ja som myslel, že v japonských domácnostiach je zakázané paliť pneumatiky, no očividne nevadí. A Melody počas tejto vysoko nelegálnej činnosti hrá na klavíri. To si taktiež zapamätajte. Vraciame sa k Sweet, ktorá je od štvrtiny filmu nezvestná a nikomu to neprekáža, no z ničoho nič na ňu začnú útočiť madrac a podušky. Vidíte, deti? Toto sa stane, keď si ráno neosteliete posteľ. Kung Fu a Prof idú zachrániť, no namiesto Sweet na mieste nájdú túto enormne veľkú bábiku. Pozrite sa, aká je veľká na bábikovské pomery. Vidíš, Meg? Asi som ti našiel kamarátku. Zostávajúce dievčatá sa zgrupia, čiže Kung Fu, Prof, Melody, Fantasy a Gorgeous a budú chcieť zavolať pomoc. Gorgeous navrhne, že pôjde na políciu, no my vidíme, že je beťarka divná. Totižto neskôr sa dozvedáme, že pri tom, ako sa Gorgeous zahrala na Alicia Keys, ju duch tety posadol. Takže tetka je už dávno po záruke, no stále straší v tomto dome. Niektorí ľudia si nedajú pokoj a budú ešte otravovať aj po smrti. Dievčatá budú chcieť ujsť, ale dom hovorí nie. Gorgeous na políciu samozrejme nejde a prechádza sa po záhrade. Baby sa pokúsia nájsť tetku, aby zistili, ako sa dostať von, no namiesto nej nachádzajú zbytok jej večere. Prof navrhne, aby Melody zahrala niečo na klavíri na rozveselenie, no a tu ide to, na čo ste všetci čakali. 2 z 3 dievčat idú hľadať Gorgeous a 1 zostáva z Melody. Melody sa však dostáva do tranzu a my vidíme toto. Dievčatá hore uvidia ženu, ktorá sa podobá na Gorgeous a je oblečená v svadobných šatách. To si zapamätajte. Baby sa neskôr vrátia za Melody, kde uvidia hľadiť iba prsty a Fantasy bude ležať na zemi. Melody, Prof a Fantasy idú hore, kde sa im zjaví táto gigantická hlava Gorgeous. Ja neviem, či pozerám film alebo Francúzsku revolúciu, ktorá im povie, že je vo svete svojej tety, čiže mŕtva, a prehovoria k ním tieto abnormne gigantické pery, ktoré im povedia, že teta zomrela pred mnohými rokmi. Novší Sherlock. No a tu je ten twist, pretože kvôli tomu, že ona sa nevydala a strašne sa chcela vydať, jej duch zostal tu na zemi a požiera slobodné dievčatá. Ale oni za to nemôžu, že ťa nikto nechce. Tak keby som ja nadával predavačke v Lidli za to, že nemám mandarinky. Ideme už ale do veľkolepého finále, takže si zapnite pásy. Dom sa ich pokúša zjesť, telefón Kung Fu obesiť, no nakoniec sú zneškodní luster, pretože do ňoho narazí hlavou. Vidíme potom ich afterworld, z ktorého vylezú nohy Kung Fu, keďže luster nám znemožnili iba hlavu, podobne ako režisérovi. A zneškodňujeme obraz mačky, čo malo za následok to, že celý dom sa naplnil krvou a naše posledné 2 preživšie, Fantasy a Prof, plavujú na nejakej doske. Prof následne mizne v hlbinách, podobne ako by mal aj tento film, no a Gorgeous, posadnutá duchom tety, podáva Fantasy ruku, no a my nevidíme, ako zomiera, no keď vidím toto, typujem, že hladom. Na záver ešte vidíme, ako do domu prichádza Drew Barrymore Light, no neotvorí jej teta, ale Gorgeous. A keď sa neskôr Drew opýta, kde má kamarátky, odpovie toto. Tak, dámy a páni, prežili ste, to bol House z roku 77, ktorý bol strašný bizar, ale aj také filmy treba trocha na odľahčenie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber a
Vidíme sa pri ďalšom videu.